Takže čaute ľudia, v dnešnom videu si ukážeme, čo mi ostalo po Silvestri. Toto video natáčam trošku neskôr, trošku viac neskôr, lebo už som jedno video také dal na kanál, len nepáčilo sa mi, takže rozhodol som sa, že spravím ešte jedno. Dúfam, že toto sa mi podarí lepšie. Takže v tejto záhadnej krabici mi to tu mám všetky tie petardy, čo mi ostali. Sú trošku menej, lebo som ich aj trošku poimenoval s kamarátmi a tak. Pribudú mi tam aj iné, lebo som ich poimenoval s kamarátmi. Takže ako prvá vec, toto je iba zapaľovač. Tak si ho dám na bok. Takže Vipre mi ostali dosť málo. Vipre mi ostali iba Zdá sa mi, že Viper mi ostali iba 3, takže dosť málo. Po tento Viper som sa ešte vracal ráno, hneď po Silvestri, lebo ak sa dá povedať ráno, po obede. Lebo ja som ho zapálil, ale neviem. Ja som si myslel, že som ho zapálil, ale ja som ho nezapálil. Iba som tento knot trošku takto prihorel mi. No a ja som ho odhodil, no a on nevybuchol. A väčšie sa mi ho nechcelo hľadať, takže som to nechal tak. Tak ako ďalšie vám ukážem iba to, čo som teraz pomenoval. To sú tieto Big Bangy, 2gramové. Neviem, kedy ich budem testovať. Ale jednu som testoval s kamarátmi, ale to mal kamarát. A bola dosť silná a na kameru neviem, aká bude silná, takže vyskúšam, uvidím. No, tak ako ďalšie, tu mám Dumu 120. Tie mi ostaviť dosť. Nechce sa mi to počítať, ale tak pre vás to možno spravím 3, 4, 5, 6. Tak 6 mi ostali. Tieto mám z nich, tieto sú dosť silné. Sú skoro také silné ako tieto tu. Alebo sú možno také isté. Takže tieto nie sú zlé. Ale ani tieto tu nie sú zlé. Keď niekedy to nezaostrí, tak to je kvôli tomu to natáčam na mobil, takže neviem, ako to zaostruje. Tak, ako ďalšie tu mám P1. To sú takéto. Dosť zlyhávajú, neviem prečo, ale tak dosť veľmi zlyhávajú, takže tie som chcel vyskúšať jedno, ale tak vyskúšal som ho tak, že nevybuchlo mi, takže neviem prečo. A pre vás ich spočítam, koľko tu na ich mám. 3, 4, 5, 6, 7 P1. Tak odložím si ich sem. Potom ako ďalšie mi ostali tieto bumbunky. Tieto bumbunky mi ostali pomerne dosť. Neostali veľa. To je tá istá bumbunka, len trošičku sa mi odlepilo toto, co má. Tento papierik, čo je na tom. Tieto sú dosť silné na to, aké sú. A že majú iba 0,2 gramov, tak sú dosť silné. I mám spočítať, koľko mi ostalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mal som ich 20, len som ich aj proste pomýlil s kamarátmi, alebo dal som im. Takže sú už menej. Tak, ako ďalšie, tu mám bombky. Hneď vám poviem, sú to bombky, sú také silné možno ako Viper, ale ja ich mám dosť rád, lebo sú to dosť dobré petardy. Na chvíli boli silnejšie, ale teraz sú také, ale tak v pohode. Pre vás ich počítam, koľko mi ostali mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže ostali mi 7, takže dosť. Mal som ich 11 alebo 12, ale to som tiež porazdával kamarátom niekoľko. Tak ako ďalšie tu mám mikro. Mikro mi ostali iba 4. Mikro som ani nepúšťal. No tak boli slabé. 4 tieto mikro. A
asi iba jedno nano. Ale tak nano je slabé, takže to ani nevadí. Aha, nie. Takže P1 ešte jedna sa mi tam trošku dala, takže P1 mám raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže tak. Tak, no ako ďalšie pirátiky tu mám. Fú, sú tu dosť veľa, ale tak ja ich pre vás počítam. Tak položím si ich semka. No tak proste sa vám ozvem, ako ich spočítam, takže zatiaľ čus. Takže spočítal som ich a ostali mi 38. Takže dosť. Pardon, 39, lebo tu na asi vidím ešte jeden. Dobre, takže 39. Pirátiky sú dosť dobré. Sú dosť silné a tak. Potom mi tu naostali Boom Boom Pirate version. Čakajte, tu nás ich vyberiem. Boom Boom Pirate version mi neostali veľa. Ostali mi menej než tie obyčajné pirátky. No tak ale čo, tie som púšťal viac. No takže oni mi ostali, čakajte, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 alebo 15, takže dosť málo. A tak tie sú slabé, takže nič z nich. Toto je čo? To je nič, to je niečo. A toto je tento od P1. Ten duduj, čo tam ide. Ako ďalšie to na toto škurtátko, to je k týmto tu na petardám. Tu si ju položím. Tie sa mi nechce počítať, ale ako vidíte, tie sú tu proste, že veľa, veľmi, že veľa. Tie stali dosť veľa, ale na to, aký boli drahé, tak proti nim je to veľká sračka. Takže neodporúčam vám to kupovať, lebo to je o ničom, proste to je proste také gebuzinak sa patrí, takže hrabačením, ale tak toto nie je dobré. To je môj názor na to. Takže každý na to má aký názor chce, len pre mňa je to najväčšia sračka a stalo to, že dosť veľa. Tak teraz vlastne niekedy vidieť nejaké video, že si budem pozerať, že čo by som si asi možno kúpil na ten druhý rok na Pyroezar. Ale ja si nebudem kúpovať teraz tuto v januári, ale tak budem si to kúpovať až pred Silvestrom tesne, takže tak to uvidíme, že ako to bude, tak neviem, možno, že natočím to videjko, čo si kúpim asi na druhý rok, ale to není na istotu, iba prebežne, čo by som chcel. Tak ja myslím, že toto video môžeme skončiť, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, teda dajte like, odber, kľudne napíšte aj nejaký komentár. No a ja sa s vami učím. S vami bol Pyroezar. Pardon. Simpson Pyro. Čaute.